Ahojte, dnes budeme opäť tvoriť a ako základ nám tentokrát poslúži tabuľová farba. Vyrobíme si tabuľu z rámčeka na obrázky a hrnček, na ktorý si môžete písať odkazy. Budete potrebovať jednofarebný hrnček, odlepovaciu fóliu, štetec, niečo na obkreslenie a samozrejme tabuľovú farbu. Predtým, než aplikujete farbu, nezabudnite povrch dobre odmastiť. Teraz už len na fóliu obkreslím kruh, vystrihnem ho . Pre istotu ešte vyskúšam, či mi veľkosť sedí a fóliu starostlivo nalepím na pohár. A teraz je na rade samotná farba. Po uschnutí jednej vrstvy vám odporúčam urobiť ešte minimálne jeden náter. Teraz stačí už len odlepiť fóliu a opraviť nejaké tie nedostatky. A máme hotovo. Na hrnček si môžete kresliť alebo si naň môžete nechávať vzájomné odkazy a určite sa zíde aj na oslavách, kde si takýmto spôsobom môže každý označiť svoj hrnček. A pri výrobe tabule vám bude stačiť len rámček na fotografie. Z rámčeka vyberieme sklenenú časť a natrieme ju tabuľovou farbou. A keď farba uschne, vložíme sklenenú tabuľu naspäť do rámčeka. Myslím, že tabuľu využijú malí aj veľkí. Môžete si na ňu kresliť, písať recepty či veci, ktoré chcete počas dňa stihnúť. A nezabudnite, že v fantázii sa medze nekladú. Ja som si vyrobila napríklad aj takýto odkladač na odličovacie tampóny. Majte sa krásne a dúfam, že sa vidíme alebo počujeme pri ďalšom videu.